Trvalo mi SEU a restartol mi to kom, tak sa chodí pozrieť. Letia dve stíhačky a jedna nestíha. Ježišmaria, tu tento humorník. Humoris. Humoris. Vidíte hlavy chat? Takéto budem dávať ako takto. Aha. Prosím! Môžeš skapať? Čo to kurva malo byť? Aha. Hlavy. Traja upíry sa stretnú. Prvému kvapka krv z nosa. Teda, dobre, ešte raz, okej. Vtip pridal Filčo. Traja upíry sa stretnú. Prvému kvapka krv z brady a ukáže na 20 zajacov a hovorí. Vidíte tých zajacov? Tých som všetkých vycúcal ja. Druhý má zakrvavenú bradu a ukáže na kravy. Vidíte tie kravy? Tak tie som vycúcal ja. A tretí je úplne celý od krvi rozjebaný ako kokot. Chlapci, vidíte ten stĺp? Vidíte ten stĺp? Tak do toho som najebal. Nie, ja som ho nevidel. No, dávaj. Baví se dva. To jsi slyšel, že za 7 let se má vrátit socialismus? A ten druhý odpovídá, mě nenasereš, já mám rakovinu. Dobre, idem tieto vtipy fakt vyšťať. Poďme, fragy. Prvý, bang, hlava, digel, jedna gulka, hlava. Mám to. Takýto sprej dám dneska, že zabijem všetkých. A! Mám pre teba vtip, napísal ho pleb do chatu. No. Ide babička po púšti a vyvrie jej voda z kolena. Ticho, mám vtip. Rozprávajú sa dvaja chlapi. Včera som poslal manželku kúpiť zemiaky a zrazilo ju auto. Preboha, čo budeš teraz robiť? Asi rýžu. No, ale tento vtip bol dobrý, prosím. Takovej ze života, no. Real life, bro. Nič, chlapi. Čo si zajebal? Že brácho, toto je pecka, počúvaj. Stretnú sa dve babky a jedna nepríde. To je taký jeble. To je tak trapné. Byl nejlepší asi ze všech tady. Volujme to, čo je ty kokot. A neviem písť, halo? Aha. Čo je? Ja mám jeden tak... Viagra beží po hřbitovie a kričí v stave tej čuráci. To ako neviem, či je zrovna. No poď tam znovu, ty kokotko, kde si? ŽOLO! 10 vás tam musí prísť, aby si ma zajebal. Žolíček, dobre. Počkaj, ja som... ŽOLO! Jak nebudeš mať 20 fragov túto hru, tak si totálny skurvený kokot, vieš o tom? Tady tu mapu jsem s váma nikde nevyhrál. Pani mi s tebou. Znáš ten vtip, jak debil řekne ne? Poznám. Anička sa narodí bez rúk, kto tam je? No Anička asi nie. Aká je najväčšia trpezlivosť, keď hodíš 500 kg činku do vody a čakáš, kým sa vynorí? Vieš, čo je najväčší hluk? Vieš, čo je najväčší hluk? To som počul, keď som mal 10 rokov, takže vtedy to bolo smiešne ako kokot. Keď to robia dve kostry na plechu. Ok, už nikdy nehovorím žiadny vtip, chat, mám piči.